Nebojte sa, keď pozvyšuje dôchodky, že zadlží vnukov? No tak to už nebudem na svete, to už nebudem na ten... Viete, čo budem nad tým rozmýšľať? Je toho dosť. Museli rozmýšľať trošku. Ona stále hovorí, čo bude s jej vnúkmi, čo budeme ešte aj o to rozmýšľať. Viete, človek má svoj vek, čo môžeme. Hlavne, aby som len ja prežila. My sa musíme mať teraz dobre, ne naši vnúci nech si to zaslúžia. My sme pre tento štát už voľačo vybudovali, nech sa máme na starosť minúť. Čo od neho čakáte, keď ho zvolíte? No, chceli by sme, aby Slováci mali ne taký dôchodok ako Gréci, ale aspoň 500-600 eur, aby sme ozaj nielen lopatu a krompáč mali v rukách. Tak ja budem voliť pána Fica, lebo hlavne, že som penzista a i sociálne podmienky sú lepšie. Istota je u Fica. Ste s ním spokojní ako s premiérom? Ste s ním spokojní? Určite, lebo však hlavne na dôchodskom všetko dáva. Máme výhody všetky. No tak pre nás dôchodcov zlepšil, medziľudské vzťahy zlepšil. Zlepšil sociálne pomery, aspoň pre nás dôchodcov. Pri nás veľa urobil. A my si ho vážime len za to, že myslí na dôchodcov, lebo my sme na tom veľmi biedne. Áno, je to to, že Fico je jeden človek, ktorý sa zastáva nás dôchodcov. Jeden z najlepších politikov, čo sme do šťovku mali. Máte radi premiéra? Áno. A prečo? Čo vás tak na ňom najviac... Neviem, sa mi zdá, že je taký čestný. To asi. Verím mu, jednoducho mu verím. Predtým som mala pána Mečiara. A teraz mám jeho. A pán Mečiar vás čím tak oslovil? Neviem. Tiež, no. Bol mi sympatický, alebo verila som mu, no. Neviem. Sympatický fešák. Dala by som mu pusu a ušla. Mám rada, takže proste tie jeho veci, aj ten takže ho budete aj voliť, predpokladám. Jeho pôvod a proste fandím mu. No, že je hlavne mladý, pekný. A čo ešte? Mladý človek je reprezentatívny. Že je sympatický a vie, o čom hovorí. A dúfame, že aj keď by sa mu to podarilo, čo mu držíme palce, že asi aj to, čo hovorí, to aj bude plniť. A držíme mu palce, nech žije Fico. Je veľmi sympatický, je kreatívny a dá sa povedať, že veľmi ide s ľuďmi. Je čestný. Koho máte najradšej? No samozrejme predsedu. Mladý a krásny. A múdry. On, pán premiér, sa mi páči, no ja už to mám v tom srdci, jednoducho. To mi nikto nezobere. Proste tak hrali na tie city žien. Dojali vás? No áno, potešili teda. No. A Fico bol jednička. Nemá súpera, nemá. Pekne, pani predsedajúca, vážený poslanec Koník. Zadarmo sa nič nedá. Zaplatia, budeme voliť. Tak teraz robia tak. Intriky, podvody, všetko prejdú. Prečo by tu neprešlo? Čiže chcem vás poprosiť, ste vplyvní ľudia. Čiže prosím vás teraz o podporu. A v osobe Roberta Fica vidím človeka, ktorý... Tento človek mi bol od začiatku sympatický, pretože je otvorený a rovný. Jediný kontakt s nás sme mali, že sme spoločne leteli oslaviť striebornú medailu do Helsiniek, takže tam som videl pána Fica. Myslím, že je treba voliť niekoho, kto je vám sympatický. Ja verím, že ten projekt, jak som zmenil trošku inak, je proti historikom, že sa nakoniec možno bude páčiť aj pánu premiérovi alebo pánu prezidentu. Teraz ma oslovil z môjho pohľadu najlepší kandidát Robert Fico a z toho dôvodu. Či vláda Roberta Fica osvetla na výstavbu štadiónov slušnú sumu, súvisí vaša podpora aj s týmto? Samozrejme, že súvisí aj s tým. Oslovili oni mňa. Počas svojho vládnutia nám veľmi pomohol a... Máte nejaký konkrétny prísľub? No, to keď sa to zrealizuje, ja vám to poviem. Dobre? Terajší premiér
ktorý tiež kandidoval. Určite má skúsenosti politické, má vzdelanie právnické, politické, je známy v Európe. Má všetky tieto vlastnosti, ktoré som vymenoval. Slováci, nechcem sa tak vyjadriť nejak hlúpo, ale keď majú rozum, tak nech idú voliť Fica. Naša rodina teda jedine Fica. Aj som mu velice zatlieskala a blahoželala. Jedine Fica.